Volám sa Michal Klembara, som riaditeľ Kultúrneho centra Malý Berlín v Trnave, ktoré je od apríla 2023 súčasťou projektu Zmina Rebuilding. Je to projekt, ktorý úspel v takej špeciálnej výzve programu Creative Europe pre projekty, ktoré riešia konkrétne výzvy a problémy v súvislosti s kultúrnym a kreatívnym prostredím na Ukrajine. Je to vlastne súčasťou snahy Európskej únie pomáhať Ukrajine aj počas vojny a urobiť teda nejaké prospešné aktivity. Naše konzorcium je vedené ukrajinskou organizáciou Izolácia, ktorá dnes sídli v Kieve, ale pôvodne pochádza z Donbasu, z Donecka, takže pre nich je tá téma vojny a okupácie dlhodobá. Plus tretí partner je Európska sieť kultúrnych centier Transeurope Halls. Zmina Rebuilding má ako taký ten hlavný výsledok špeciálny grantový program, ktorého cieľom je podporiť rozvoj spolupráce medzi ukrajinskými a európskymi aktérmi kultúry, umenia a kreatívneho priemyslu. Na tento účel Zmina urobí postupne dve výzvy, do ktorých sa môžu zapojiť organizácie zo všetkých krajín, ktoré sú súčasťou programu Creative Europe a Ukrajiny. Vlastne podmienkou je to, že vždy tam musí byť jeden ukrajinský partner a aspoň jeden partner z tých ostatných krajín programu. Na tento účel Zmina rozdelí granty vo výške minimálne 1,2 milióna eur počas 2 rokov. Popri tomto programe tam ešte beží taký menší grantový program v hodnote 200 000 eur, ktorý podporuje menšie projekty, ktoré sa realizujú priamo na Ukrajine. Tie majú taký zväčša komunitný, participatívny rozmer a podporujú teda aj menšie organizácie v rôznych regiónoch Ukrajiny, mimo tých samozrejme, ktoré sú okupované. Aktuálne v tomto momente sme práve spustili druhú medzinárodnú výzvu, kde sa teda ešte dajú projekty prihlasovať do 7. apríla, takže ešte sa ale dosť času. Snažíme sa vždy mať tie open cally otvorené 2 mesiace, aby organizácie mali šancu si nájsť partnera na Ukrajine, alebo si ich nájdu nejakí partneri z Ukrajiny a naozaj spoločne pripravili nový projekt. Takým tým dlhodobým cieľom je samozrejme vytvoriť partnerstvá, ktoré pretrvajú a vydržia aj po skončení tohto programu. Že teda dúfame, že nepôjde o jednorazové veci, ale že sa vytvoria vzťahy medzi ukrajinským kultúrnym prostredím a tým našim v Európe. Súčasťou Zminy sú aj rôzne vzdelávacie a capacity building aktivity. Chceme trošku pomôcť ukrajinskému kultúrnemu sektoru sa nejak pripraviť na tú prácu v európskom prostredí. Dôležitý rozmer, ktorý práve má na starosti Malý Berlín, je aj diseminácia podporených projektov. V každom projekte, ktorý získa grant zo Zminy, bude vytvorený nejaký materiál, či už článok, rozhovor, o niektorých také aj malé dokumentárne videá, ktorými chceme v podstate predstaviť tie spolupráce, ktoré vznikli, možno poukázať na inovácie, ktoré sa objavia v tých projektoch a v podstate vyzdvihnúť tie pozitívne príklady spolupráce a výsledkov, ktoré to bude mať aj pre to naše, aj ukrajinské prostredie. A čo možno ešte stojí za zmienku, tak v prvom medzinárodnom kole bolo podporených nakoniec 12 projektov a 2 z nich boli zo Slovenska.